V nedeľu 13. augusta vyvrcholilo zámocké leto 2017 záverečným podujatím. Oddelenie kultúry a športu mesta Holíč pripravilo pre rodiny s deťmi zábavné popoludnie nazvané Zámocké rozprávkovo. Ako už samotný názov hovorí, na tých, ktorí sem prišli, čakal rozprávkový zámok s množstvom zábavy, hier a súťaženia. Na každom zo stanovisk vítali návštevníkov známe postavičky z rozprávok či večerníčkov a pre každého mali jednu úlohu. Z detí sa na chvíľu stali malí holúbkovia a ako v rozprávke o Popoluške museli prebrať a roztriediť fazulu a hrach. Na inom mieste zasa mali uhádnuť známu postavičku z rozprávky, kresleného filmu či seriálu. Ďalšie z úloh preverili presnú mušku detí a pohybovú zdatnosť. Niektoré tiež pocvičili ich pamäť a vedomosti nadobudnuté v škole. Sladkú odmenu získali aj za prednes básničky či za spievanie pesničky. Zábavu si mohli užiť návštevníci aj v neďalekej bylinkovej záhrade. Večerníčková dvojica, Kremienok a Chocholúšik ponúkli deťom možnosť vymaľovať si čarovnú kvetinku a vložiť ju potom medzi ďalšie práve kvitnúce bylinky v záhone. Okrem sladkého cukríka bol ďalšou odmenou aj rozprávkový elixír lásky, mladosti či múdrosti od čarodejnice. Osviežujúci nápoj mohli ochutnať i rodičia, ktorí prišli so svojimi ratolestiami prežiť toto nedeľňajšie popoludnie. V priestoroch pri zámockej vinárni medzi tým pokračoval ďalší program. O jeho spestrenie sa postarali členovia občianskeho združenia Búda s divadielkom o Ferdovi Mravcovi. Rozprávkou o začarovanom prasiatku prišli potom zabaviť Šašo, Fifo a Vierka, ktorí zabavili deti aj rôznymi hrami a šantením pri tanci. Cez hory a cez lesy, raz dopredu, raz dozadu. Cez hory a cez lesy, pôjdem stále preč. A poďme rýchlo. Rozlúčku s tohtoročným zámockým letom sprevádzalo pekné slnečné počasie, aj vďaka ktorému zavítalo do areálu zámku množstvo návštevníkov.